Na IG robíš zo seba chudboja, pritom vypadáš ako znoja. Vyzeráš ako Adam Kajumi, keď ťa pri porode zvalcovalo tsunami. Tvoj penis má mak centimeter, vyzeráš ako trendsetter. Toto je hate page, kúkni si ju z oboch strán. Read it all, potom ju môžeš podpísať. Snažiť sa začínajúcich hejtov rozvíjať, potom ísť s tým komerčným anal vylizať. Naše texty v kontexte ohýbať, tých pičovín, čo si napísal, ja nemôžem spočítať. Je vidno, že si voľa na dave, keď si ďalší téme s brokolicou na hlave. Tvoj life asi nebude moc OK, keď sa stále hráš na Gangstera z UK. Za tvoje reči ti raz rozkopu tvár, potom budeš plakať ako taký kár. Takýto čavok si ma na IG zastavil a spustil lavinu nadávok, jaký som mal nabí. Sekundu na to mi vraví, že toto je jeho hud, že by som sa mal spakovať, najrýchlejšie vypadnúť. Nikto z vás nevie ani zrkadiaľ som vyliezol, podaj by ťa prišiel čavo, zrkol sa za mašinou. Na teba sa pozerať je ako kino, ex ťa poslal do piče, lebo si dilino. Nezabudni pridať brok video na TikTok a vypočuť si depresívny hip-hop. Po nociach sa objíma s plišačikom, pre každého z nás si len lupíš obračikom. Plačete, lebo sa okolo vás nič nedeje, som zvedavý, kto z vás prvý dospeje. A keď nabehnem na mic, tak nikoho neminem, všetky hejty dobijem, 9mm nabijem. Riešite tých, ktorí niečo robia, raz vás to dostane do zahrobia. To, že ste nikde, za to môžete iba vy, mali ste zahodiť podľa vyjebané potreb. Do zrkadla sa neviete pozrieť, vaše hovná by ste nevedeli zotrieť. Česi máte na lepších obsesie, každý z vás chytá z toho depresie.